My sme mali veľmi dobrého profesora na VŠMU, ktorý nás učil dejiny umenia a literatúry. A pamätám sa, on nám veľmi pekne raz vysvetľoval, jak sa odzrkadlilo to, ako vyzerajú niektoré knihy, ako boli napísané, že to súviselo s tým, koľko sa platilo za tie knihy. Uh-huh. A vravel presne, že napríklad pri Dickensovi sa platilo za slova. Preto on vraví, že jednoduchú vec, že niečo bolo, išlo do červena, tak to napíše, malo to farbu krvi vystrelenej na bielom snehu a takéto veci. Potom hovoril, že Alexander Dumas, no, tam sa platilo za riadok, že preto tie dialógy tak vyzerali, no, že ideme niekam, ideme do mesta. Do akého mesta? Do Paríža. Čiže ideme do Paríža? Áno. Že takto za dialógy. No, nazbieral nakoniec hovoril, a to bolo veľmi vtipné, to pekne to uzavrel, keď povedal, že no a dnes sa platí za predaný kus a preto sa píšu kuchárske knižky.